Prečo je obloha modrá? Farba oblohy je výsledkom toho, ako slnečné svetlo interaguje s atmosférou Zeme. Keď slnečné svetlo prechádza atmosférou, lúče sú rozptýlené rôznymi časticami a molekulami vo vzduchu. Modrá farba má kratšiu vlnovú dĺžku a je rozptýlená viac než ostatné farby, preto je táto farba dominantná vo svetle, ktoré vnímame z oblohy. To znamená, že naša očná schéma vníma modré lúče, ktoré sa odrážajú od atmosféry, čím oblohu vnímame ako modrú. Keďže slnečné svetlo prechádza rôznymi stupňami atmosféry v rôznych časoch a pod rôznymi uhlovými polohami, obloha môže mať rôzne odtiene modrej farby, ako napríklad jasnejšie modré počas dňa a tmavšie počas západu slnka. Obloha je modrá vďaka fenoménu známemu ako Rayleighov rozptyl. Keď svetlo prechádza atmosférou, interaguje s molekulami a časticami vo vzduchu. Tento proces rozptyľuje svetlo a rôzne farby sa rozptyľujú rôzne. Molekuly v atmosfére rozptyľujú svetlo v závislosti od ich veľkosti a vlnovej dĺžky svetla. Modrá farba má kratšiu vlnovú dĺžku než iné farby, ako červená. Kvôli svojej kratšej vlnovej dĺžke modré svetlo rozptyľuje sa oveľa viac než iné farby v elektromagnetickej škále, ako červená, žltá a zelená. Takže keď slnečné lúče prechádzajú atmosférou, modré lúče sa rozptyľujú v mnohých smeroch a rozptýlené modré svetlo je to, čo vidíme vo veľkej miere v rôznych častiach oblohy, a preto vidíme oblohu ako modrú. Počas západu slnka alebo východu sa slnečné lúče prechádzajú cez viac atmosféry, čo môže spôsobiť, že modré svetlo je viac rozptýlené, čo vedie k rôznym farebným odtieňom, ako sú oranžová, červená a ružová. Samotná modrá farba oblohy je spojená s preferenčným rozptylom modrého svetla v atmosfére. Molekuly v plynoch a častice vo vzduchu, ako napríklad kyslík a dusík, majú veľkosť podobnú alebo menšiu ako vlnová dĺžka modrého svetla. Keď svetlo narazí na tieto častice, modré svetlo je rozptýlené v rôznych smeroch, čím sa rozptýľuje po celej oblohe. Zároveň červené svetlo, ktoré má dlhšiu vlnovú dĺžku, sa menej rozptýľuje v porovnaní s modrým svetlom. Počas dlhších ciest skrz atmosféru, ako počas západu slnka alebo východu, slnečné lúče musia prejsť viac vzduchu a často viac častíc, čo umožňuje viac rozptylu modrého svetla a vidíme preto oranžové, červené a ružové odtiene oblohy. Takže je to kombinácia preferenčného rozptylu modrého svetla molekulami v atmosfére a toho, ako svetlo putuje cez rôzne vrstvy atmosféry, čo spôsobuje, že obloha vyzerá modro väčšinu dňa, no mení sa na rôzne odtiene počas rôznych fáz dňa a podmienok.